Tak, máme na štarte robota pásovca. Tak nebudem hovoriť, že ako som ho vychválil, čo ste tu neboli. Povedal som, že je to prvý pásový robot v histórii našej súťaže, prvý robot vybavený umelou inteligenciou, prvý robot programovaný v Java. Čo som povedal? Prvý robot, ktorého konštruktérom a programátorom v jednej osobe je žena sama bez spoločného týmu. Prvý robot z Matfizu, aj keď teda už je tu viacej, ale v poradí prihlášok je prvý. Dnes odjazdil jediné kolečko na našej súťaži. Prečítam, aj keď netvrdím, že rozumiem, čo idem čítať. Pásovec je riadený niekoľkými správaniami v zmysle behaviorálnej robotiky. Základné správanie spočíva v tom, že jeden infračervený senzor sníma čiaru, druhý umiestnený napravo od neho plochu mimo čiaru. Ak je rozdiel výrazne kladný, vyvezli sme doľava, ak takmer nulový, vyvezli sme doprava. Na základe toho robíme korekciu. Ďalšie správania ušetrujú prerušenie čiary a obídenie prekážky. Vraj to má iba jeden senzor. No, tak jeden senzor má na čiaru a jedno je na rastu. Tak dva. Tak čo? To nič to spravil aj v prvom kole. Vy ste to síce neboli, nevideli ste ho, ale v tom kole zvládol. Tento robot je programovaný v Java, čo nie je celkom typické pre týchto Lego robotov, ktoré majú svoje grafické programovacie prostredie, myslím, že Robolab sa to volá. Takže ak sa chcete dozvedieť, ako sa dá Lego programovať aj v Java a ináč ako tým klasickým dodávaným firemným programovým prostredím, tak si počkajte na popoludnie a v krátkej asi 5-minútovej prednáške vám Andrej Lučný z Matematicko-fyzikálnej fakulty Univerzity Komenského povie, ako sa to robí. Takže čas 2 minúty 38 sekúnd 90.